položil som si otázku, čemu ja vlastne verím. No pretože nám hovorili, že veda všetko dokázala, tak som si povedal, že ja to preskúmam. Že preskúmam tie dôkazy, o ktorých sa hovorí, že by mali svedčiť, že všetko existuje samo od seba, že Boh nie je. A tak som sa do toho pustil. Začal som tie dôkazy skúmať. Výsledok bol ale pre mňa veľmi katastrofálny a strašný. Zrozil som sa, pretože som neobjavil ani jeden jediný dôkaz, ktorý by svedčil o tom, že všetko okolo nás, celý vesmír, aj my sami sme vznikli samovolným vývojom. Bolo to niečo, pred čím som sa musel zastaviť a kapitulovať a položil som si otázku, tak vlastne ako to je. Tak mi vychádzalo z toho všetkého, že už je len jedna možnosť, jedna alternatíva, to, že Boh je.